Biko to učí, že skutočné dávanie nevychádza z potreby potvrdenia, ale z prirodzenosti bytia. Myseľ, ktorá vytvára rozdiel medzi tým, kto dáva, a tým, kto prijíma, vnáša do plynutia oddelenosť, ktorá nikdy neexistovala. No vedomie, ktoré pochopí, že každý pohyb je zároveň prijatím aj odovzdaním, rozpozná, že dávanie nie je stratou, rovnako ako prijímanie nie je závislosťou. Niektoré vedomia vnímajú pomoc ako povinnosť, ako akt, ktorý si vyžaduje spätnú odozvu. No Biko to pripomína, že služba nevychádza z vonkajších pravidiel, ale z vnútornej rovnováhy, ktorá nepotrebuje dôvod na to, aby sa prejavila. Tam, kde niet očakávania výsledkov, sa dávanie stáva plynutím, ktoré je samo o sebe naplnením. Vedomie, ktoré sa neviaže na hodnotenie vlastných činov, prestáva vnímať rozdiel medzi tým, kto podporuje, a tým, kto prijíma. Biko to učí, že všetko, čo je dané, je už súčasťou pohybu, ktorý sa nikdy neodohráva len v jednom smere. Tam, kde sa javí dávanie, je zároveň neviditeľné prijímanie. Bytie sa nerozdeľuje na tých, ktorí dávajú, a tých, ktorí dostávajú, pretože v nekonečnom plynutí nemožno oddeliť pohyb jednej vlny od druhej. Biko to nepozná hierarchiu medzi tými, ktorí konajú, a tými, ktorí sú predmetom ich činov, pretože všetko sa deje v jedinom pohybe, ktorý nepozná začiatok ani koniec. Keď sa služba stane prirodzenou súčasťou bytia, prestáva byť úsilím a stáva sa samotným plynutím. Nie je potrebné hľadať dôvod pre to, čo sa deje prirodzene. Biko to učí, že skutočná rovnováha nevzniká úsilím, ale uvoľnením sa do pohybu, ktorý už existuje. Keď sa vedomie oslobodí od myšlienky, že dávanie si vyžaduje podmienky, pochopí, že v každom čine sa odráža rovnaká podstata. Taká, ktorá nepotrebuje dôvod, pretože už je úplná sama o sebe.